Vítajte v ďalšom dieli našho ukazovania módov. Tentokrát je tu minimapa. Je to veľmi užitočný a veľmi použiteľný mód. Keď stlačíte X, máte tu veľkú mapu. A keď chcete si zaznačiť, idete niekam ďaleko od domu, alebo hlboko do dolov, kúsok od domu, dáte si tu také, že waypoint. Keď stlačíte C, sa vám tu nahodí, že waypoint, čo ja si tu dám, to je jedno, môžete si nazvať, ak chcete, a mám tu waypoint, keď stlačíte M, máte tu waypoint a to si musíte nahádzovať, čo je add, bug a remove. Remove, toto keď máte tu keep, tak nechcete preč žiadny. Keď kliknem tuto, že X, remove, tak mi zmizne. Ale keď dám to C, tak si automaticky už môžem vyrábať. Čo je napríklad, keď ja vám môžem ukázať aj príklad. Kde je ten zombík? Zombík? Niekde som počul zombíka? To nie je dôležité. Niekde som tu počul zombíka, ale to nie je dôležité. Proste, čo ja viem, idem si sem do dolov a vidíte, mám tu, keď nechcem, aby som videl len, kde mám domov, tak si vypnem doly a farmu. A teraz vidím, jak ďaleko je do mňa ten domov presne a kde je. Takže ja sa na vás teším u ďalšieho dielu. Čau.